Ak máte radi filmy na základe skutočnej udalosti, tak jeden taliansky film vám odporúčim. Včera som ho dopozerala a bol naozaj famózny, fenomenálny. Síce veľmi smutný, ale bol fantastický, ako čo sa týka hereckého výkonu. Hlavnú úlohu tam hrá Alessandro Borghi, ktorý vlastne za tento film, za tento herecký výkon, keď stvárnil Stefana Cucchiho, dostal aj ocenenie v roku 2019 a to bolo ocenenie z Donatello David za najlepší mužský herecký výkon. A tento Stefano Cucchi, teda tá hlavná postava, je drogovo závislý muž, ktorý je chytený políciou a zažije bohužiaľ policajnú brutalitu. A nechcem vám prezrádzať viacej, určite ak som nahľadala vašu zvedavosť, tak si to pozrite. Možno taká jedna nevýhoda, ktorá je, pretože tento film sa nachádza na platforme Netflix, alebo teda aplikácii Netflix, tak nevýhoda je tá, že bohužiaľ nie sú tam ani české a ani slovenské titulky. Čiže viete si to pozrieť s anglickými titulkami alebo s talianskými, pokiaľ už v taliančine ste zdatní, alebo si to prípadne prepnúť do iných jazykov, čo sa týka tituliek, ale naozaj ako herecký výkon úplne, takže odporúčam všetkými 10.